sa rok 1666. Bol to významný rok pre fyziku. Isaac Newton objavil gravitáciu. Ale ako to naozaj bolo? Bolo to krásne slnečné ráno, keď v anglickom Lincolnshire Francis a Elizabeth prežívali svoje bežné energické ráno. Niekto zaklopal na dvere. Elizabeth šla otvoriť. Písalo sa tam, že Isaac Newton sedí pod stromom v čerešňovom sade. Zohratá dvojka neváhala a hneď sa vybrala do čerešňového sadu. Utiekli z domu, v ktorom ho držali. Preliezli strechu, porozhľadali sa okolo a namierili si to priamo do čerešňového sadu. Už boli blízko. Francis zahliadol Isaaca Newtona. Isaac bol naozaj pod stromom v čerešňovom sade a písal si poznámky ohľadom gravitácie. Francis a Elizabeth sa už blížili k stromu. Francis ako správny chlap vyliezol na strom, Elizabeth mu podala jablko a už neboli ďaleko od osudu. A tak Isaac premýšľal, ako je to možné? A nakoniec na to prišiel. Sila, ktorá priťahuje predmety k zemskému povrchu, nazval ju gravitácia. A hneď vypočítal aj, akou silou je priťahovaný k zemskému povrchu dospelý človek priemernej váhy. Ak počítame, že človek priemernej váhy váži 75 kg, a je priťahovaný gravitačným zrýchlením 10 metrov krát sekunda na minus druhu. Podľa vzorca od Isaaca Newtona vieme, že ak vynásobíme hmotnosť krát gravitačné zrýchlenie, dostaneme silu, akou je priťahovaný človek k zemskému povrchu, teda gravitáciu.